Tanec lieči. Liečenie nie je snaha opraviť niečo pokazené a spraviť tak z nás našu najlepšiu verziu. Liečenie je prijať a mať rád i tú najhoršiu časť alebo verziu seba samého. Mnohí z nás sme z liečenia spravili honbu za perfektnou verziou nás samotných. Ale to je trochu zväzujúce však. Je to cesta do úzkosti. Liečenie je, keď cítiš a vnútri si povieš: akákoľvek verzia a časť mňa samotného si zaslúži byť milovaná. Zaslúži si nehu, láskavosť, prijatie a byť videná. Keď sa dostávame do bodu, kde vidíme a prepájame sa so všetkými našimi časťami a verziami, dokonca aj tými, za ktoré sa často alebo vždy hanbíme, tak vtedy vieme, že kráčame cestou prirodzeného liečenia.